Príjemný, pekný prvomájový deň, Bratislava. Čest práci, súdružky a súdruhovia. Čest práci, súdružky a súdruhovia. Chcem na úvod vyzvať Bratislavčanov, ktorí prechádzajú okolo námestia Slovenského národného povstania, aby si našli pár minút a vypočuli si i slová komunistov, slová, ktoré dnes nebudeme počuť v televízii, slová, ktoré nebudeme počuť v rozhlase a žiaľ, málo sa dočítame o nich v našej tlači, ktorú máme na Slovensku. Komunisti nie sú poslední Mohikáni alebo nejaké vykopávky, za akých sa nás snažia mnohí dnes mať. Komunistická strana Slovenska je reálnou, aj keď neparlamentnou politickou stranou, ktorá má svoje vízie a svoj, dovolím si povedať, moderný program. Prečo je 1. máj sviatkom práce? Mnohí z vás to viete. Písal sa rok 1886, keď proti štrajkujúcim robotníkom v americkom meste Chicago kapitalisti použili ozbrojené zložky a strieľali do štrajkujúcich robotníkov. V tejto súvislosti sa chcem opýtať, kde máme dnes záruky, že proti štrajkujúcim robotníkom, proti prepúšťaným zamestnancom, ktorí štrajkujú, proti štrajkujúcim odborárom nepoužije súčasná vládna moc i ozbrojenú silu. Kde máme tie záruky? Nestane sa tak niekedy, možno v blízkej budúcnosti? 1. máj, vážení priatelia, je deň protestu, bol dňom protestu. V 19. ale i v 20. storočí to bol deň, kedy pracujúci na celom svete demonstrovali za svoje práva. Právo na prácu, slušnú odmenu za svoju vykonanú prácu, demonstrovali za slušný život obyčajných ľudí, za slušnú životnú úroveň i na dôchodku. V bývalom Československu, ako si väčšina z nás pamätá, niektorí viac, niektorí menej, mal 1. máj rozmer nie demonstrácie, ale rozmer oslavy. Bolo čo, vážení priatelia, oslavovať. 1. máje po roku 1945 boli príležitosťou priateľských stretnutí. Boli oslavou toho, že každý, kto chcel pracovať, prácu mal. Všetci sme mali životné istoty. Na Slovensku a v celom Československu prebiehala industrializácia. Vybudovali sme vysokokvalitné a sebestačné poľnohospodárstvo. Boli odstránené rozdiely v jednotlivých regiónoch. Bolo čo, vážení priatelia, oslavovať. Dnes je 1. máj nie oslavou. Dnes je 1. máj sviatkom práce, ktorý opäť musíme využívať na demonstrovanie nesúhlasu s politikou súčasnej vlády, ale nie len s politikou vlády, ale nesúhlas so súčasným spoločensko-politickým a nedá sa to inak povedať ako kapitalistickým systémom, ktorý prevažuje vo väčšine krajín sveta. I na Slovensku máme 400-tisícovú nezamestnanosť. Je to hanba vládnych garnitúr po roku 89. Máme takmer 20% ľudí, ktorí žijú pod hranicou biedy. Hanba takýmto vládam. Vážení priatelia, spoluobčania, uvedomme si, že dnes platíme za všetko. Pomaly aj za vzduch, ktorý dýchame. Platíme za školstvo. Musím spomenúť, že napríklad externá forma vysokoškolského štúdia stojí od 600 eur ročne a viac. Odkiaľ majú na to mladí ľudia brať? Zdravotníctvo je v totálnom kolapse. A tí starší,
ktorí potrebujú častejšie lieky a zdravotnú starostlivosť, vedia veľmi dobre, koľko platia za zdravotnícke služby. A prečo platia, keď celý svoj produktívny život odvádzali do fondov zdravotného poistenia? Kultúra. Kultúra, neviem, či sa dnes dá nazývať kultúrou, ale i za to, čo je považované za kultúru, platíme neskutočne veľké prostriedky a taktiež nie je dostupná pre každého. Trošku nadnesene musím povedať, že dnes nejeme kvalitné a svoje mäso, mäsové výrobky, ale jeme mäso, ktoré dovážame z Polska, Talianska, Španielska alebo iných západoevropských krajín. Dnes pijeme mlieko, z ktorého je odstredené mlieko. Pijeme chemicky upravovanú vodu. Sme spokojní s tým, že dnes, keď chceme jesť párky, jeme párky bez mesa. Vážení priatelia, hovorím trošku nadnesene a veľmi jednoducho. Na príkladoch poukazujem na to, čím všetkým je obohatený, v úvodzovkách povedané, náš život. Dovolte mi pár slov k vláde Ivety Radičovej. Slovensko bolo donedávna laboratóriom v strednej Európe, kde boli aplikované rôzne neoliberálne pokusy. Vláda Ivety Radičovej, aj keď trošku sofistikovanejšie a premyslenejšie, pokračuje v pokusoch na ľuďoch. Opäť zavádzajú tvrdé protiľudové reformy v jednotlivých oblastiach nášho života. Privatizácia je tu prítomná viac než 20 rokov. I súčasná vláda má za cieľ potichu sprivatizovať to, čo sa ešte dá. Privatizujú slovenské teplárenské spoločnosti. Majú dôsledne premyslené plány, ako budú privatizovať naše nemocnice a zdravotnícke zariadenia, ktoré sú v súčasnosti pod kontrolou štátu. A čo je tragédia, čo si málo kto z nás uvedomuje, chcú privatizovať zdravotné fondy v zdravotnom poistení. Fuj, takejto vláde a takejto politike preč s takouto vládou, ktorá si neváži ani to najcennejšie, čo v živote máme, to je ľudský život a zdravie. Nehovorím už o tom, aké kroky pripravujú v sociálnej oblasti. Neustále a permanentne táto vláda špekuluje, ako znížiť a obrať občanov i o tie sociálne dávky, ktoré doposiaľ a vďaka socializmu do dnešných dní mali. Robia experimenty v daňovej politike, kde daňovo zaťažujú obyčajných ľudí a bankový sektor a nadnárodný kapitál nechávajú bokom. Dnes sú plány na to, aby privatizovali dopravu, ktorá ešte je v rukách miest a štátu, a aby privatizovali naše lesy. Dosť bolo, vážení priatelia, takejto politike vlády Ivety Radičovej, dosť bolo neoliberálnej politiky. Taktiež chceme vyjadriť nesúhlas s novelou zákonníka práce, ktorú pripravuje vláda Slovenskej republiky a ktorú v krátkej dobe má schváliť Národná rada Slovenskej republiky. Pripravovaná novela jednoznačne je ústretová proti podnikateľom, proti zamestnávateľom a bere posledné práva svojim zamestnancom v pracujúci. V tejto súvislosti sa musím zmieniť k odborárom. Odborové zväzy na Slovensku, ako dobre vnímate, organizujú viacero demonstrácií. No vadí im, keď na týchto demonstráciách vlajú červené zástavy komunistov. Chcem im odkázať, vážení odborársky predáci, len v jednotnom postupe sociálne zmýšľajúcich ľudí a lavicových síl i národne orientovaných ľudí môžu pracujúci ľudia vydobiť si niečo na tejto vláde. Vážení priatelia, 1. máj využívame na to, aby sme vyjadrili nesúhlas s politikou pravicovej vlády i na to, ako som už povedal, aby sme vyjadrili svoj zásadný nesúhlas s politickým systémom, ktorý na Slovensku panuje. Ale musíme si uvedomiť, že nie sú za to všetko zodpovední len politici.
prvom rade hľadajme zodpovednosť za vývoj v našej krajine sami v sebe. Prečo dovolujeme tolerovať to, čo sa 22 rokov, takmer 22 rokov, realizuje na našom národe? Keď sa pohybujeme aj my, komunisti, medzi ľuďmi, mnohí hovoria, za socializmu bolo lepšie. Kde ste, komunisti? Nepočujeme o vás. Prečo tu nie ste? Prečo nič nerobíte? My robíme, vážení priatelia, ale médiá, ako som už povedal, sú voči nám hluché. Povedal som už, že 1. máj nie je dňom oslavy práce. Je dňom protestu proti systému, proti pravicovej politike. Ale je to aj príležitosť aspoň jeden deň v roku sa zamyslieť sa nad podstatou a vývojom na Slovenskej republike, ale aj vo svete. Vážení priatelia, ja si myslím, že sme už dlhé roky svedkami toho, že nielen na Slovensku, v Čechách, v Maďarsku, ale vo všetkých krajinách, ktoré idú cestou bezohľadného trhového systému, sme svedkami toho, že neoliberálne koncepcie zlyhali a permanentne zlyhávajú. Ale dovolte mi povedať i to, že zlyhávajú i sociálno-demokratické koncepcie. V roku 2002 bolo v Európe 15 krajín, v ktorých vládli sociálni demokrati. Dnes, ak sa nemýlim, sú len v troch. Prečo neboli modely sociálnych demokratov, ktorí hovoria o nevyhnutnosti sociálneho štátu, úspešné? Dovolím si povedať, že preto, lebo právo na prácu nie je vlastné ich programu. Preto, že potreba a nevyhnutnosť silného národného alebo keď chcete štátneho sektoru v krajine je nevyhnutnou podmienkou minimálne pre sociálny štát. Vážené zhromaždenie, súdružky a súdruhovia, v dnešný deň nie sú komunisti a sympatizanti ľavicových hodnôt tu v Bratislave na námestí Slovenského národného povstania osamotení. Môžem vám povedať, že dnes komunisti a sympatizanti ľavicových hodnôt demonstrujú v mnohých mestách po Slovensku. Spomeniem Michalovce, Košice, Spišskú Novú Ves, Sninu, Humenné, Prešov, ale aj Prievidzu, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Trnavu a ďalšie mestá po celom Slovensku. Posielame odtiaľto z Bratislavy pozdrav všetkým tým, ktorí si pripomínajú Sviatok práce. Ale ani na Slovensku nie sme sami. Dnes vyšli do ulíc komunisti a pokrokové ľavicové sily do ulíc a na námestia mnohých miest v celej Európe i vo svete. Preto i odtiaľto im posielame pozdrav demonstrujúcim v Moskve, v Kyjeve, v Minsku, ale aj v Berlíne, Paríži, Ríme a ďalších mestách. Sme s vami, posielame im pozdrav solidarity. Vážení priatelia, už pri uvedení dnešného zhromaždenia bolo povedané, že májové dni nie sú len o 1. máji, nie sú len o láske, ktorá je vlastná máju. A nie sú symbolické, alebo známe aj len tým, že práve prebiehajú majstrovstvá v ľadovom hokeji. Mimochodom, samozrejme, držíme palce našej reprezentácii, ale májové dni sú známe i tým, že si pripomenieme výročie porážky fašizmu a oslobodenia našej, dovolím si povedať, prekrásnej česko-slovenskej vlasti. Preto i dnes určite všetci symbolicky vzdávame hold našim osloboditeľom Červenej sovietskej armáde, ale aj tým ďalším, ktorí bojovali za to,
že dnes môžeme žiť v mierových podmienkach, aspoň v našich pomeroch. Ale porážkou fašizmu v 20. storočí, vážení priatelia, zrejme fašizmus nebol úplne vykynožený. Práve zlá sociálno-ekonomická situácia v krajinách strednej Európy, ako je Slovensko, ale aj Česko, Maďarsko a ďalšie krajiny, sú živnou pôdou preto, aby hnedý, alebo ak chcete čierny mor, mohol opäť sklíčiť a rásť. Musím zareagovať veľmi krátko na udalosti v Maďarsku, ktoré sú jasne svedectvom radikalizácie extrémistických pravicových síl. Ale je tomu tak aj ďalšie v krajine. Prosím, rozmýšľajme a nebuďme ľahostajní voči tomu, čo sa deje i v tomto zmysle. No a nakoniec, vážení priatelia, takisto bolo povedané, že my komunisti, ktorí tu stále sme a budeme, si pripomenieme v dňoch 14. až 15. mája 90. výročie vzniku komunistickej strany Československa. Chcem povedať, že patríme medzi najstaršie politické subjekty. Máme obrovskú historickú skúsenosť. A chcem veľmi jasne povedať, že tá 90-ročná cesta komunistov a tých ľudí, ktorí podporovali toto hnutie, zaznamenala obrovské úspechy. A dovolím si povedať, že Slovensko nezažilo taký rozvoj a rozmach vo všetkých oblastiach a odvetviach, ako to bolo v čase tak zatracovaného socializmu. Ja vzdávam hold všetkým, nielen komunistom, ale všetkým obyčajným ľuďom, ktorí sa podielali na budovaní krásneho Slovenska i celého Československa. Samozrejme, pre objektivitu sme ľudia i ľudia robia chyby. Musím povedať, že to bola cesta nielen veľkých úspechov, ale aj cesta omylov a mnohých nedostatkov. Poučili sme sa s nich a naďalej sa s nich musíme poučiť a ísť ďalej. Ja si dovolím povedať, či sa to niekomu páči alebo nie, že náš československý model socializmu, ktorý nemal možnosť sa rozvíjať, bol cestou. Bol cestou pre ďalší rozvoj a progres našej vlasti a určite bol i motívom pre ostatné krajiny v strednej, ale i v západnej Európe. Vážení priatelia, úplne nakoniec mi nedá, aby som nevyužil túto možnosť a toto zhromaždenie, aby som spolu s vami, ak dovolíte, vyjadril obrovskú solidaritu s národmi v arabskom svete, konkrétne v Líbii a v Sýrii. Musím povedať, že to, čo sa deje v Líbii, je obyčajné divadlo, ktoré zinscenovali Spojené štáty americké, ich spravodajské služby a rôzni pisluhovači. Fuj takejto politike a nechceme vojnu, vážení priatelia. Vyjadrujeme ešte raz solidaritu s arabskými krajinami a veríme v ich uváženie a silu vysporiadať sa s agresorom a s pripravovanou okupáciou týchto krajín. Vážení priatelia, bolo by toho veľa, čo by sa dalo dnes kriticky, ale i konštruktívne povedať. Ja sa len vrátim k tomu, čo som už povedal. Prosím, využíme aspoň dnešný deň, alebo 1. máje, k hlbokému zamysleniu. Udalosti v celom svete dávajú jednoznačne za pravdu ľavicovým komunistickým silám. Komunistické myšlienky, aj keď dnes v mnohých krajinách nemajú taký priestor, aby sa dostali medzi ľudí, ale majú obrovskú budúcnosť. A my komunisti sme presvedčení, že jedine socialistická cesta nielen našej vlasti, ale i v ostatných krajinách na celom svete je cestou k slušnosti a k dôstojnosti, k dôstojnému prežitiu nášho života
na krásnej modrej planéte. Vážení priatelia, zamýšľajme sa a rozmýšľajme. Čest práci.